V roku 2025 už nedáva zmysel čakať mesiace na halu. Potrebujete priestor, ktorý začnete využívať čo najskôr. Lenže, ako to často býva, nastane mnoho komplikácií. Dodávatelia meškajú, termíny sa posúvajú, individuálnym požiadavkám sa vyhýbajú, komunikácia viazne a náklady rastú. A hala stále nikde. Medzi tým vám utekajú peniaze a príležitosti. My to chápeme a preto to robíme inak. V nasledujúcich 3 minútach vám ukážeme, ako vám vieme navrhnúť, vyrobiť a postaviť oceľovú halu z vlastnej produkcie, rýchlo, kvalitne a kompletne na kľúč. Všetko sa začalo v Holandsku. Tam sme roky pracovali na stavbách a naučili sa, ako má vyzerať profesionálne postavená hala. Získané skúsenosti sme priniesli domov a začali sme s montážou hál na Slovensku. Postupne sme pochopili, že ak chceme zákazníkom dodávať haly na čas a vo vysokej kvalite, musíme mať celý proces pod kontrolou. A tak sme investovali do vlastnej výroby. Dnes máme pod palcom všetko. Od návrhu, cez výrobu až po montáž. My nie sme veľká korporácia a práve vďaka tomu si s klientmi dokážeme udržať osobný prístup a držať rozumné ceny bez znižovania kvality. A ako to vyzerá, keď sa rozhodnete ísť do toho s nami? Ozveme sa vám a spoločne zistíme, aký typ haly je pre vás najvhodnejší, podľa vašich potrieb, priestoru a účelu. Pripravíme vám projekt na mieru a pomôžeme s vybavením potrebných povolení. Celú halu vám postavíme na kľúč, rýchlo, kvalitne a bez zbytočných komplikácií. Na záver vám odovzdáme hotovú stavbu, presne podľa vašich predstav. Oceľovým halám sa venujeme viac ako 10 rokov. Za ten čas sme pomohli desiatkam firiem a podnikateľov po celom Slovensku vybudovať priestory, v ktorých dnes podnikajú. Medzi našimi realizáciami sú napríklad STK hala v Lokci, tenisová hala v Tvrdošíne, skladová hala v Nižnej a mnoho ďalších od menších prevádzok až po veľké priemyselné objekty. Nie je to drahé? Naše ceny sú nastavené férovo. Nehovoríme, že sme najlacnejší, ale garantujeme kvalitu, ktorá sa vám vráti v podobe spoľahlivej haly, ktorá vydrží roky. Čo ak sa niečo pokazí? Haly vyrábame vo vlastnej produkcii z kvalitných materiálov a montuje ich náš skúsený tím. Na každú halu poskytujeme záruku. Ak sa náhodou niečo stane, vieme rýchlo zasiahnuť a vyriešiť to. A čo administratíva a povolenia? Aj s tým vám vieme pomôcť. Máme skúsenosti so stavebným zákonom, územným plánovaním aj kompletnou dokumentáciou. Ak sa vám páči náš štýl práce a uvažujete nad výstavbou oceľovej haly, stačí kliknúť na tlačidlo pod videom a vyplniť krátky formulár alebo nám priamo zavolať a vieme sa o tom hneď porozprávať osobne. Potom vám pripravíme nezáväznú cenovú ponuku zadarmo a na mieru vašim požiadavkám. Tešíme sa na spoluprácu. DFD Industrial.